Kto uhádne, prečo sú dnes takto? Áno, už piatok 6.12. od 16. hodiny sa na vás veľmi teším vo vysielaní, národnostnom vysielaní. My tu žijeme pre Rómov a témou, ako vidíte, bude Mikuláš, ale nie len ten. Budeme si hovoriť aj o svetových rómskych osobnostiach, o ktorých ste to možno ani nevedeli. Takže ja sa na vás veľmi teším. Už piatok 6.12. od 16. hodiny na Vodrádiu. Takže počúvajte, teším sa na vás a bude to naživo, takže určite nám píšte do chatu, budem veľmi rada a vaše príspevky budeme priamo v živom vysielaní aj čítať a bude to o Mikulášovi, bude to o vašich prianiach, o tom, ako prežívate Vianoce, aký bol váš Mikuláš, alebo skrátka iba ako sa cítite a čo by ste nám radi pekného povedali. Takže teší sa na vás Mária Ušová, Vodrádio.